Ahoj, víte na kanáli Flying Emotions a dneska tu mám pre vás otázky a odpovede, takže do komentáru píšte ďalšie otázky do ďalšieho dielu a ideme na to. Prečo si prestal s parkourom? Kamu ani neviem, asi sa mi ani nechcelo, ale bola to chyba, lebo som sa teraz tomu zase vrátil a začalo ma to znova baviť a som trošku pozadu zase s tými trikmi, takže sa ich snažím zase naučiť znova, ale to pôjde. Mal si zhliadnutia za to obdobie, čo si netočil videá na YouTube? Áno, mal som aj nejaké zhliadnutia, dokonca ich nebolo málo. Na starých videách to stále rástlo, takže za to som rád, že ste to stále sledovali. A teraz tu máte nový obsah, nový content, takže sledujte nové videjko. Aký máš názor na Tariho terajšie videá? Nuda, nebavia ma, lebo to není parkour. A ja neviem, prečo to ešte vôbec ľudia sledujú. Či ich to ešte baví, že čumí niekto na TikTok, OK. Ako sem tam OK, ale každé videjko, ktoré není už parkourové, už ma absolútne nebaví. Je tam občas niečo hodené, ale to už je len tak, aby si udržal nejakých divákov. Môj názor, neviem, aký máte na tom názor vy. Napíšte dole do komentáru. Ako sa ti podarilo znovu sa naučiť backflip? Veľmi dobrá otázka. Kamo, ja ho aj viem, aj neviem. Ak ste videli videjko, kde ma to samo učil, tak viete, ako to bolo? Ak nie, tak tu máte preklik na to videjko, potom môžete sa vrátiť naspäť k tomuto videjku. Jako som sa ho naučil, nenaučil. Vtedy som ho skočil, aj bez sama, bez nikoho, úplne pohode. Ale na ďalší deň alebo o dva dní, tuším, som ho išiel skúsiť zase sám. Skočil som ho iba raz a potom som zase musel mať niekoho vedľa seba, aby to so mnou skákal. Ja to v podstate beko skočím. On tam ani ruku nemusí dávať, aby ma istil, iba stáť vedľa mňa. A to je chyba, takže musím to zase skákať. Dúfam, že ma to samu zase naučíš. Plánujete nejaké parkourové stretávky ešte tento rok alebo na budúci rok po Slovensku nejaké parkour jammy? Ja by som veľmi rád chcel. Fakt by som naozaj chcel. Ale momentálne v akom je rozpoložený tento kanál, že to nemá takú sledovanosť, ako to malo pred tými 3 rokmi, čo som natáčal. Takže sa najprv musí vrátiť sledovanosť, aby som mohol robiť pozvánky, aby sa tam mohli ľudia dostať, aby o tom mohli vedieť. Takže pokiaľ bude mať sledovanosť, urobím aj pozvánku, aby sa tam dostalo čo najviac ľudí. Momentálne je to asi nemožné, si myslím. Takže pokiaľ bude na videjkách, tak 2000 zhliadnutí na videjku, na každom. Nemám problém. Bude Dodo a Aďo ešte vo videjku? Takto. Brr. Ja by som tiež rád chcel. A je to aj možné. Akurát Aďo by som písal, ten mi odpísal, že niekedy môžeme, ale neviem, či by chcel aj točiť videá na Flying Emotions. Takže kto ho poznáte, choďte mu naspamovať na Instagram alebo na Messenger do správy, že či by chcel ísť natočiť nejaké videjko, pošlite mu toto videjko, zdieľajte mu ho tam. A Dominikovi tiež. Dominik ani mi neodpisuje, ani neviem čo s ním, možno má nejaký nový Instagram, nový Messenger. Takže ja budem rád, keď ho kontaktujete a naspamujete mu tiež toto videjko. Ak by ste chceli ľudia videjka s nimi, môžete im napísať. To už je na nich, či budú súhlasiť alebo nie. Ja budem rád, keď pôjdu, natočíme iba nejaké parkourové videjka pre vás, lebo to je najlepšie, čo môžete z parkourového kontentu v podstate, keď nerátame freemu, možno asi vidieť na tejto scéne. Však v podstate asi ani nikto iný netočí tu parkourové videjka, ktorý by bol trošku známejší možno ako Flying Emotions a na Slovensku už určite nie. Teda ak poznáte niekoho, tak napíšte. Je Dodo a Aďo tvoj kamarát? Ja s chalami vôbec nemám problém. Možno sme mali nejaké konflikty trošku v minulosti, ale ja si myslím, že by sme sa zase dali do reči a bolo by to v pohode. Takže ja s chalami nemám žiadny problém, boli sme kamaráti a či sme to už je na nich tiež. Ale ja som s nimi úplne za dobre, takže ak by ste chceli tie parkour jammy, tak musíte pokračovať kliknutím na toto videjko, aby ste videli ďalšie videjka, aby sme mali zhliadnutia. A napíšte do komentáru ďalšie otázky a majte sa a ahoj.